Naším hlavným cieľom je, aby sme usporiadali konferenciu na Žitnom ostrove, kde by sme s radosťou privítali nielen podobných aktivistov a občanov, ako sme my, ale v prvom rade odborníkov, politikov, zákonodarcov, aj poslancov obecných zastupiteľstiev, mestských poslancov alebo primátorov a starostov. A chceli by sme im prezentovať pozitívne vzory z Maďarska a z Čiech. Aké výsledky dosiahli v oblasti zadržiavania vody, aký majú potenciál, aké sú možnosti na tieto aktivity u nás, na Žitnom ostrove. V našej sérii Významné osobnosti nášho regiónu sme považovali za dôležité predstaviť vám občianske združenie Dunavit, ktoré vykonáva výnimočnú činnosť na ochranu nášho prostredia. Organizujú mnoho workshopov pre mladých, študentov, firmy. Zo svojich fotozbierok usporadúvajú výstavy a v neposlednom rade chránia a zachovávajú naše prírodné prostredie. Je zrejmé, že naše dlhodobé predstavy a úsilie smerujú k udržiavaniu vody alebo k prinavráteniu vody do regiónu. Revitalizáciu biotopov, obnovenie stavu, ktorý bol typický pre Žitný ostrov, pretože ľuďom sa dnešný Žitný ostrov javí ako obraz poľnohospodárskej krajiny, ale to nie je pôvodný stav, respektíve historický stav. Toto je dlhodobý cieľ. Krátkodobými cieľmi sú každodenné aktivity. V skutočnosti máme aktivity, ktoré môžeme nazvať klasickými. Sú to napríklad výsadba stromov, zber odpadu. Robili sme ich aj na súši, ako je to zvykom. A aj na vode, v riekach a kanáloch. Máme napríklad aj program Vtáčia búdka. Pred pár rokmi sme tak v okolí Šamorína umiestnili mnoho vtáčich búdok. Mali sme aj úspešné zahniezdenie dúdka chocholatého. Kladieme veľký dôraz na edukačnú činnosť. Chodíme do škôl, materských škôl, letných táborov a podobne. Zabudol som spomenúť, teraz máme jeden zaujímavý projekt s českým partnerom, v ktorom by sme chceli vyznačiť na Žitnom ostrove, respektíve vo vnútri Žitného ostrova prvú značkovanú turistickú trasu. Pešiu turistickú trasu, pretože je veľmi dôležité, aby sa odkaz ochrany prírody dostal k ľuďom. Jedným z dobrých spôsobov, ako to urobiť, je aj to, že sa pokúšame rozvíjať tieto turistické trasy. Keď si človek vyjde do prírody na takéto turistické trasy, vidí ten stav vlastnými očami a ten, kto má turistiku rád, má podľa mňa pozitívny vzťah k nášmu prostrediu a k prírode. Ak dobre viem, zaoberáte sa aj sčítavaním vtákov. Ako si to máme predstaviť? Ako prebieha takýto proces? Neviem, čo si pod tým ľudia predstavujú ako prvé, ale ja ako laik by som si to predstavoval tak, že človek ide do prírody a ráta vtákov. V skutočnosti sa to takto aj deje, ale činnosť sa sústreďuje na sčítavanie vtákov v zime a cielené rátanie vodnej vtáčej populácie. Skúsim vám to priblížiť. S Lacim sa teraz už striedame. Robíme to už 6. rok, ak dobre viem. Teraz si už delíme teritória. Laci to robí na niekoľkých kanáloch, lebo to je jeho srdcovka. Moje je Klatovské rameno, kde už chodím viacero rokov. Možno aj preto to robíme takto. Aby sme mali súvislý obraz a porovnávací základ. Aby sme pritom videli jednotlivé procesy, čo sa deje z roka na rok. Treba si to predstaviť tak, že človek ide proti prúdu a počíta druhy vtákov, ktoré tu sú. Zapíše si ich počet, potom sa údaje dostanú do centrálnej databázy Slovenského ornitologického zväzu SOS BirdLife. Takto o tom odborníci získavajú obraz. Je k tomu potrebná znalosť druhov a samozrejme je potrebné mať ďalekohľad. Koľko trpezlivosti alebo koľko času stráveného v prírode je k tomu treba? Alebo koľko hodín si to vyžaduje? V skutočnosti je to celoštátna iniciatíva, do ktorej sa aj my s Lacim ako dobrovoľníci zapájame každý rok. Mimochodom, prebieha to každý rok v januári, v strede januára.
A je k tomu potrebných mnoho ľudí. V súvislosti s tým sa vždy zverejňuje výzva. Vždy je zverejnená výzva pre nových dobrovoľníkov. Niekdajšie korytá riek a ich jednotlivé časti sú dnes poslednými prirodzenými zachovanými oblastiami v krajine. Práve preto je dôležité ich zachovať a údržbou rozširovať rozlohu týchto území. Týmto rastie potenciál nielen v jeho druhovej bohatosti, ale aj sila celej oblasti. Takto začala akcia na záchranu rieky Barč. V podstate je to rameno Dunaja. Zmapovali sme jeho trasu asi tak od Šamorína po Vrakúň. Treba si predstaviť približne 42 kilometrov dlhý úsek starej rieky. Prešli sme úplne všetky korytá. Bolo to pre nás dôležité a bol to jeden z našich prvých veľkých projektov. A takto sa znova vraciame k téme vody. Veľmi dobre poukazuje na to, ako po stáročia mizla voda z oblasti. Kedysi sa väčšie dediny na Žitnom ostrove zakladali pri niekdajších ramenách Dunaja. Na oboch brehoch menších riek alebo na jednom brehu väčších riek. Je nespočetné množstvo takýchto obcí, ktoré sa zakladali týmto spôsobom. A dnes už ani jedna obec nemá žiadnu rieku. Ani na jednom, ani na druhom brehu. Cez stred dediny sa neťahá žiadny prietok. Aj na toto existuje veľa príkladov a Barč je tiež tohto príkladom. Aj cez obec Macov tiekla rieka. Pre nás je to dojímavý príklad. Memento, ako sme zaobchádzali s krajinou za uplynulých 100 rokov. Samozrejme, nechcem viniť predkov. V minulosti museli často čeliť povodniam. Potom sme začali upravovať tok riek, stávali sme hrádze, prišla veľká voda, rieka sa nemohla vyliať do oblasti, prerazila hrádzu. Spôsobila ešte väčšie škody. Museli sme sa chrániť čím ďalej tým viac a chceli sme stále viac úrodnej pôdy a neustále rozširovať naše mestá, obce a teritória. Stále viac a viac sme museli rieky upravovať a nakoniec úplne zmizli. Ako napríklad Barč. Bolo by možné obnoviť a je vôbec potrebné za súčasných podmienok obnovovať tok starej rieky? Tieto staré korytá vznikali podobne ako Barč a teraz sú z nich kanály. Kanály ich delia na dve časti a odvádzajú v nich nahromadenú dažďovú vodu, vodu z vnútrozemia. Medzi nimi zostali bažiny a priehlbiny. Dali by sa nájsť tie, ktoré by bolo možné vrátiť prírode, ale práve teraz je pôda obrábaná. Ale povedzme so zhromažďovaním vody, prehradením vody tečúcej do kanalizačnej siete by nebolo možné tieto miesta zaplaviť vodou a znova revitalizovať staré vodné biotopy v oblasti? Zrejme úplne nie, ale tie základy, ktoré tu zostali, tie stopy, priehlbiny, vyschnuté korytá po riekach, ich istú časť áno. Áno, dalo by sa to takto zúžitkovať. Aj preto, že v mnohých prípadoch sú tieto bažiny tak hlboko položené, že kvôli blízkosti stálej vody, podzemnej vody, je takmer nemožné ich obrábať. A predsa sú obrábané, vyorávané, pretože rotačný systém je takto nastavený. My sme na toto chceli upozorniť. Tento prírodný potenciál v oblasti nachádzame a predstavíme ho politikom a vodnohospodárom. Občianske združenie plánuje aj vydať knihu s názvom Barč – Zabudnutá rieka Žitného ostrova. Medzi tým práve prebieha natáčanie filmu, ktorý venuje pozornosť tejto téme. Film dopodrobna prezentuje, čo sa deje s vodou v oblasti.